Kristína Svarinská. Nenasávaj toľko, že ako to bude vyzerať, čo si o tebe pomyslie. A ona aj na to hovorí, o mne nič, hovorím, že to je pre teba. A Andy Kraus. To bola. Andrej, tvoj syn. Ja nemám syna. Sa presvedčia o tom, že niekedy je lepšie nevedieť. Vieš, aký rozdiel medzi horizontálnym a vertikálnym? Nie, ani nie som ostade. V nových častiach Nikto nie je dokonalý. V utorok o 20:25 na Jednotke.